Čusák, busák a ja vás vítam u ďalšieho videa z Dead Space 2. Ideme tam, kde sme skončili. Tak. Naposledy sme vlastne získali prvú zbraň a prvú schopnosť. Ale asi v tejto časti získame aj brnenie. Takže vidíte, ako sme tuto pri našom checkpointu a sme v nejakej nemocnici. A teraz som si všimol, že medzerníkom sa dajú meniť strelba. Takže to neviem čo je, ale buguje sa tak trošku. What the fuck? Ďalej. Asi pôjdeme tadeto. Tadeto na nás vyskočí príšera. Tu je niečo. Čo to bolo? Headshot! A musím sa rukou brániť. Povedajte. A jeden náboj mi ostal. Som zobral tie kredity, no. Tu máme muníciu, lekárničku. Nič, dobre. Tuto asi už sa ďalej nepohneme. No, tak je. Pôjdeme proste tadeto. Potom vyskočí na nás príšera. Áno, to som zistil. Už sme dávno zistili. Záznamník. A, tu je krabica. Kredity. Ale nepáči sa mi furt, že nemáme naše brnenie. Čo je dosť chýba. Kvetina padla. A do komentárov môžete napísať, ako mám mať proste nastavenie strelby. Takto proste, do šírky alebo do výšky. Môžete napísať. A my ideme teraz ďalej. Isaac, come on, they're after us! Wait! Who is? Who's after us? Idem za vami. Myslím, že sa idem dobre. Nie! Nestíhal som. Nie. Dana, your fucking route didn't work. There's a security lockdown. I told you to hurry. How'd you miss it? Look, I don't need your help. Fine. Let's see how long you lasted out. A teraz... Niečo sa... tu furt rozbíja. Neviem prečo nám to seká. Potom to vyrieším. Kámo, zabij.
Okay, you're right. I do need your help. Talk to me. Look, Isaac, we don't have to be friends. But like it or not, we're stuck together. Tideman's your enemy, not me. Alright, I found you a new route. Fine. So where the hell am I? How did another necromorph outbreak get started? You're on Titan Station orbiting Saturn. As for the outbreak... Shit! Tideman's jamming my signal. Takže, asi pôjdeme touto chodbou. Nie, je tu záznamník. Textový záznam. Ten si možno potom pozrieme. Ale ideme teraz sem. Checkpoint. Tak. Dáme príjmuť. Áno. Takže sme checkpointnuli a ideme ďalej. Tuto niečo sa mi zdá, že budeme hackovať. Ale nie som si tým istý. No? Ako som to hackoval? A nie. Tak ešte raz. Tak. Cčko. Takže budeme tu mať aj obrnených takýchto vojakov, alebo jak by som to nazval. Toto si prebijeme. Takže Cčko. Tak. Tu máme muníciu. Takže vidíte, že máme novú schopnosť. Tuto viem, že budú takí čudní zombíci, alebo čo by to... Takže vidíte, že sú tu dosť čudné postavy. Ešte hlavičku pre istotu. Teba som zamrzal. No takto. Kredity, tu sa zjede. Tým. Ale furt tu máme brnenie. Ale však, ako som vravel, počasie ho určite nájdeme. No, máme tu výťah. No. Tak, vyliečíme sa a ideme výťahom. No, asi ďalšia kapitola. What the fuck? Alebo... A zase nám šíbe. Potrebujeme... Budem trošku ticho, čo potrebujeme. Ja viem, čo nás ešte čaká, ale nebudem to radšej hovoriť. Sice k smiechu to zase není, no ale... Potom to budeme sranda. Kade ideme? No jak vravíš?
nič tu není. Len doničená podlaha. Ale toto vôbec nechápem, že toto sa mohlo udržať. A podlaha, neviem čo, pripevnené odletelo. To nedáva zmysel. Ale však čo? Čakaj, tento bude žiť, to viem. Lebo, ako vidíte, však sám tak vyzerá. Nič nedá. A, tu už máme. Tak si to uložíme aspoň. Áno. Áno. A ideme si dať krnenie nové. Chvíľku. Tak, som späť. A čo budeme teraz súrne potrebovať? A vidím tento oblek. Takže on do ňoho vstúpi a budeme oblečení. V novom. Tak. Teraz ide Matrix. Tada! A máme vylepšené brnenie. Konečne je odolný. A pripravený do vojny. Takže. Takže. Asi v obchode teraz nič nemáme. Nevadím. Však čo? Zrovna asi sa nič nedá vylepšiť, takže ideme ďalej. Takže. Teraz môžeme využiť aj toto. Takže máme dosť veľa munície. A jednu lekárničku, čo dosť není dobré. Ohnie. Gravitačné. A hneď ideme naspäť. O, nie. Tu by nemal byť náhodou boss? Áno. Áno. Jak vravím. Ach, nie! Vôbec, utekaj. Jedna ruka dole. Aj druhá. Teraz už aj hlava. Teraz celý dole. O, nie! Mýlil som sa. Zlatý polovodič. Z tohto by malo padnúť veľa vecí, aspoň si myslím. Ale dlhý fakt to nebol, ale môžem tomu. Toto. Môžem byť šťastný. The longer you're awake, the more the signal spreads. It's killing you, Isaac. Tybin tried to keep it in check with memory suppressants. You said you could fix it, right? Only if you reach me in time. Teraz ako počujete, máme aj iný zvuk kvôli tej helme. Tak sa zdvíhajú veci. Nevadí, vyliečíme sa.
taká zaujímavá miestnosť. No, máme tu hlavne peniaze. Neviem, na čo sú tu takéto veci, pásky a čo ja viem čo. Ale tu bude asi podľa mňa výbava. Neviem. Nie je tu nič takého. Tak ideme ďalej. Tak. Tuto využijeme ruku našu. Ideme. Teraz to vyzerá už tak nebezpečnejšie, lebo už je viac príšer a čo? No, už sme aj v kapitole 2. Tu máme záznamník. Audiozáznamník, no. Tu máme zase. A tu máme už nové veci. Čo je toto? Toto nevyzerá zle. Áno. Tak. F-ko. Teraz ako sa otvára ten rig? S-č. Jaj, iba kolečkom. To nevyzerá zle. Tu sa už dá vylepšovať zbrane. Takže určite sa zíde zdravie. Áno. Teraz na kapacita. Dáme tento raz silu, lebo už máme ju dosť slabú a túto pištol. To si dáme skôr nabíjanie, lebo viem, že jaj, tu sa mám až potom k tomu dostať. Takže dám si podľa mňa väčšie poškodenie. Áno. Tak. Teraz ideme naspäť a ideme už do samotnej hry. Tak. Sem. Mohol som si asi vylepšiť rýchlejšiu streľbu, dosť pomaly to strieľa. Teraz sa rozcvičíme. Utekaj! No, tu máme checkpoint a aj to hneď ukončíme. Tak, dáme checkpoint. Príjmuť. Áno. Takže ak sa vám video páčilo, dajte like, koment a aj odber. Takže čus, bus!